Serus ľudia, dnes si idem zajazdiť do skateparku vo Veľkom Šariši. Idem teraz akurát na autobus a potom na vlak, mal by prísť aj Damian, tak sa vidíme potom. Už na stanici, je tu so mnou Damian. Čau ty ľudia. A taktiež Robert, akorát on teraz rieši listky. Kde je náš? Som našiel pík tohto. Wow, Som našiel pík TikToku. Ukáž pík TikTokov. Tako je celkom pík. No za chvíľu sme už v Šariši asi, možno za 20 minút, možno trošku 30. dlhšie, no tak 30. Ideme... Kamo však ideme 10 minút. Aj. No takže sme už v parku. Idem sa nájsť teraz a potom si pojazdíme nejaké Damian. chills. Ahoj. Teraz si dáme nejaké triky na tamten funbox. Na rozjazd. Áno, Na čo si dáme? povedz čo si dáme. 360 private? Private. Môže byť. No nice. A tu dáme 3-6 bárkov. Tak na čo? Adam. A bude to asi vybrané triky. Jo. A môžeme si dať nejaký butter už konečne. No. Tam ide finger. Ok, tam bol ešte krajšie, potom predtým. 3 tail whipy. Ale kamo, malý bank. Barko. Heel. Catch. Umbrelka. Oh, ho, ho, ho. Takže boys nám niečo pošledia. Možno to bude asi heel kickless podľa mňa, alebo uvidíme. Takže invardík. Yes. A ide Damian. Niečo backnúť. Nevadí, nevadí. Čo na prvú? Okej. Šialené. Ide Alfie. Summer flipík. Pekný. A niečím to zakončí. Backlipík. Ide cez spinku. Doskočil. A bar rewind akoby. Adam. Tam dáme čo dáme? Bríčko? Poď 2! Preskočí to. OK, dobrá serka. No, rewindík. OK, dobrá serka. Kde? Sa vystrašila. Bar twistík.
A niečo dole ešte, poď. OK, kečnutý pekne zadnou. A ešte niečo nám dá aj späť, by mohol. Bríčko na taký malý bank. Si pojazdiť teraz tento funbox, nejaké triky. Tu už možno bude aj koniec dnešného videa, lebo je dosť horúco a neviem čo tu vymyslieť ešte viac. Hej. Šialené. Finger whip. No! Yes. Pekná. Finally. Toď. Bot. Wow. Wow. Jaj. No takže dám si posledné 3 triky na tento funbox, dám si tono, privip a vyplývajte pás. No. Ja točíš? Vyhrávaj double. Ja už idem domov, to by bolo pre dnešné video všetko. Ak chcete vidieť viac videí, dajte like a odber, vidíme sa na budúce.